Dobrý deň a vítajte pri ďalšej videorecenzii s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko, dneska sa nachádzame na Slovakia Ringu. Vybral som off-road trasu, aby sme otestovali nový Crosstrek, Subaru Crosstrek. Je to auto, ktoré je určené nie celkom na všetky povrchy, ale môžete samozrejme jazdiť po diaľnici, po bežnej asfaltovej ceste, ale občas ho zobrať aj na trasu, ktorá je aj za nami. Ja som si prešiel túto trasu a musím povedať, že niektoré veci sa neodvážujem prejsť, ale viacero vecí vyskúšame. Ako si toto auto poradí s niečím takým, že potrebujem zájsť na miesto, ktoré je naozaj v teréne, ktoré predstavuje niečo ako horskú chatu, na ktorú iné auto by si celkom netrúfalo. V tomto videu vám poviem všetky moje skúsenosti s týmto vozidlom. Začíname! Pohon tohto vozidla. No nechal som ho naštartované, aby ste počuli, že elektromobil to teda čisto nie je. Je to kombinácia spaľovací zážihový motor. V tomto prípade je to výkon 100 kW, to je 136 konských síl, plus 12,3 kW elektromotor. To znamená, že je to taká kombinácia spaľovací motor a elektrický motor. Nič nenabíjate, nabíja sa tým, že brzdíte, rekuperujete. Keď sa na to pozrieme, tak tá základná cena je tu v podstate napísaná 35 500 eur. Ale to je úplný základ, čo neznamená, že by to bolo nejako málo vybavené. Máte tam napríklad pekný multimediálny systém, full LED svietenie. Myslím si, že celkom dobrá výbava, ale toto je taká novinárska výbava, takže máme nejaké veci navyše, aby to pekne vyzeralo. Máme strešné okno, máme bezkľúčové otváranie, jednoducho ideme do takej vyššej výbavy a cena tohto vozidla, tak ako vidíte, je 40 090 eur. Ten názov Crosstrek je nový, no v skutočnosti je to vozidlo, ktoré je XV, ďalšia generácia a tie vylepšenia vidno hneď na prvý pohľad. Takéto veľké obloženia nad kolesami, aj vrátanie takéhoto perforovania. Zároveň v tomto prípade je jasné, že to je pripravené tak na takú trasu silnejšiu, svetlá výška minimálna 220 mm. Rovnako aj tak vpredu je ďalšie zlepšenie voči predchádzajúcej generácii, lepšie vyzerajúca predná maska a takisto nový tvar svetlometov. V tomto prípade je to automatické prepínanie, tlmené diaľkové svetlá a samozrejme je to full LED svietenie, spotreba. No, výrobca hovorí podľa VLTP 7,7 litra, to som celkom nenameral, okolo 8 litrov, tak by som to povedal. A ak pôjdeme sem na terén, tu sa jednoducho spotreba neráta. Tuto bude, tipujem, na 10 litrov. No, toto je ono, pohonný mechanizmus, maximálka 198 km za hodinu, zrýchlenie z 0 na 100 km za 10,8 sekundy. To nie je určite nejaký rekord, Subaru o tom nie je. Subaru je o tom, že si zoberiete toto auto zrovna do terénu. A ono to tam aj vidno celkom, že toto auto sa zvykne pohybovať v rámci terénu, pretože takto je to myslené. Kombinácia spaľovací motor a elektrický motor, myslím si, že na dnešnú dobu to dáva takú správnu šťavu, že takto sa to dneska používa. Nová globálna platforma, tá znamená, že vo vnútri je menej hluku, ako to bolo v minulosti. Okrem toho, že pôjdete do terénu, tak si môžete zobrať aj bicykle so sebou a toto auto je na to pripravené týmito lyžinami. Pôjdeme sa pozrieť do zadnej časti, tak samozrejme, že nemám otváranie automatické, v tomto prípade motorické, takže len takto tlmičmi. Ten priestor vzadu 340 litrov, keď mám v podstate pre 5 ľudí priestor a 1193, ak zložím operadlá pre cestujúcich vzadu. Je tu ten základný priestor, je to vybavené tak, aby tu som si mohol dať aj nejaké také vážnejšie veci. Celkom dole, potom pod dnom, tam je len taký maličký priestor na to, aby ste si tam dali výbavu, ktorá je povinná. No ale pozrieme sa na to, ako je možné rozšíriť ten batožínový priestor. No nie je to celkom tak myslené, že to budem zozadu otvárať, ale myslím si, že je to možné, takže viem sa takto pekne natiahnuť a urobiť sklápanie aj takto zo zadnej časti. No a v tomto prípade mám takmer rovné dno, OK. Takže toto je ten základný priestor, ktorý môžem využiť na prenášanie nejakých väčších vecí. No a myslím, že je to tak, ako by som si to predstavoval. Pozícia predného sedadla tak, že sa cítim pohodlne. Ja mám nejakých 185 cm, tak akurát vojdem. Myslím si, že sa môžem aj
aj vystredne, kto má viacej 200 cm, tak to je už samozrejme troška problém. Ale pre mňa je to pohodlné sedenie. Pomerne vysoký tento tunel, ktorý je tu v strede, takže keď 5 osôb som povedal, tak v tom prípade niekto bude musieť mať troška menšiu postavu na to, aby sedel tu v strede. No ale mám k dispozícii aj peknú opierku a k dispozícii samozrejme aj držanie nejakých nápojov. Predo mnou tu si môžem dať nejaké nápoje, podobné iné veci. Samozrejme, že to môže byť aj tu v strede, všetko to vojde. Takisto aj do dvier sa to dá dať. Mám tu aj prepojenie USB-C a USB-A. Myslím si, že ten priestor vzadu je celkom pohodlný. Priestor vpredu, no tu naozaj došlo k takému výraznému zlepšeniu, zmene obrovský. Vyše 11-palcový tablet predo mnou, ktorý ukazuje všetky veci, ktoré sú ovládané ako multimediálne. Je to predovšetkým o dotyku. To, čo ostalo mechanické, je hlasitosť a ladenie staníc trebárs a takisto aj nastavovanie klimatizácie, čo je celkom fajn. Ostatné ostalo tak, že je to dotykové. Celkom hore vidím základné informácie o vozidle, teplota oleja, kalendár, uhol naklonenia a takisto mám X-Mode. X-Mode je možnosť, ako nastaviť, ako bude fungovať celý tento systém z hľadiska riadenia behu motora a podobne. Takže mám sneh alebo terén, hlboký sneh alebo blato. Blato tu máme, tak vyskúšame, ako to bude naozaj. Prepínanie je celkom dobré, no celkom dole potom je ovládanie klimatizácie, ako to bude trebárs s teplotou a podobne. Ideme ďalej, mechanické prvky stále, tak je tu prepínanie ohrevu sedadla, takže mám nízky a vysoký stupeň, počujete to klikanie, závan minulosti, ale funguje to, takže v poriadku a rovnako je aj tu možnosť 12 V, 120 W nabíjania ďalších zariadení. Odkladací priestor, trebárs pre mobilný telefón, USB-A, USB-C pripojenie. Samozrejme, Android Auto a Apple CarPlay sa dá použiť a to by som povedal, že áno. Toto je tu síce navigácia, ale to ovládanie radšej sa spoľahnem v tomto prípade na Android Auto. No a teraz sa pozrieme na to, čo je to vlastne predo mnou, ako to funguje. Celý palubný systém je predo mnou, takže vidím, ako je to aj s brzdami, ako dávam nohu na brzdu, tak to vidím. V tomto prípade rovnako ukazovanie, či prekračujem jazdný pruh alebo nie. Takže zaradenie adaptívneho tempomatu, to potom znamená, že sa zaradím pred auto, ktoré je predo mnou, ak ho nechcem predbehnúť, a je to signalizované pomocou zeleného LED svetla. Volant, no, za mňa je pohodlný, taký dosť robustný a sú tu viaceré stupne, ako je možné ovládať auto, tak toto je také najľutejšie. Toto je bežný režim I a tak toto máme inú charakteristiku motora. To znamená, že mám jeden alebo druhý športový, alebo taký povedzme inteligentný režim ovládania. Celkom dobre to funguje. Ďalšie možnosti sa viažu potom k nastavení automatického adaptívneho tempomatu aj s nastavením odstupu voči predchádzajúcemu vozidlu. Na druhej strane nastavenie multimediálneho systému. Najdôležitejšia je tu hlasitosť. Vyskúšame, ako to bude fungovať v prípade Android Auto. Takže prepojenie pomocou systému s káblom. Áno. Tak, Android Auto je v tomto prípade nastavené. Mám tu navigáciu Sidekick, čo mi vyhovuje tak najviacej, takže v tomto prípade to môžem samozrejme využiť. A ďalšie možnosti, ktoré sú k dispozícii, Spotify, môžem použiť Googleové mapy a podobne. Takže ak mi to vyhovuje, tak trebárs to budú Googleové mapy. Aj bezdrôtové pripojenie, to znamená Android Auto a bude nám to fungovať. Takže viem využiť aj bezdrôtové pripojenie na Android Auto a takisto Apple CarPlay. To by mi vyhovovalo asi najviacej. No, ešte predtým, ako začneme, tak niekoľko informácií, ktoré som možno ešte nepovedal. Objem motora 2,0 litra a existuje len táto motorizácia.
takže veľa si nemáte z čoho vyberať, v podstate si môžete vyberať nejakú farbu alebo nejaké iné veci a mám stály symetrický pohon všetkých 4 kolies. A to hneď za chvíľku vyskúšame, pretože pred nami je jednoducho prvá skúška tohto auta. Či to naozaj reálne prejde, takže ja si tu dám, že bahno. No a ideme na to. Tak. Bolo pred chvíľou čisté, už sme tu, ale teda musím povedať, že žiaden problém zatiaľ. No. Uhol nájazdový nejakých 19 stupňov, tak myslím, že toto by malo prekonať. Tento problém tu by sme nemali nič chytiť. Dobre, no a ideme hore, to je paráda. Tak toto je úžasné. Je to zaujímavý pocit, lebo tu celkom hore teda fakt nič nevidím, takže musím sa spoľahnúť na to, že je to dobre. Ale z hľadiska toho, ono to aj vidíte potom na tých ukazovateľoch, toto auto si bez problémov poradí aj s klesaním. Tuto je presne naznačené, že takto nejak to funguje. Takže teraz máme, všimnite si, 14, 16 stupňov, 19, 21, 24, 26 stupňov náklon. A auto je pripravené na to, že aj s takýmito náklonmi si bez problémov poradí. Čo je super. Myslím, že je to fajn, ako toto som prešiel tak, že toto prejde človek, ktorý v podstate získal teraz vodičský preukaz, takže bez problémov. Naozaj bez problémov. No. Skúsim ja teda prejsť aj po tejto trase. Mimochodom, tieto režimy X-Mode fungujú aj vtedy, keď cúvam. Tak to som zvedavý, že čo z tohto bude. Dáme tomu trocha taký No. Tak a teraz je to o tom, že aj pri tom cúvaní by som mal mať túto podporu. Lebo ten terén je príliš mäkký, takže neviem sa tu vyštverať. Ale verím, že toto mi pomôže. Takže teraz naozaj potrebujem túto podporu aj pri cúvaní dozadu, čo je super, pretože viem si jednoducho vybrať aj trasu, ktorú by som potreboval prejsť, tak potom treba s väčším rozbehom alebo podobne by som to mohol prejsť. Tak je tu vodička. Jasné blatko, dúfam, že tu neostanem. Paráda, tak to akože s týmto bez problémov. S týmto nemám žiaden problém. To, čo je technicky prejditeľné, no samozrejme, že fyzikálne zákony sa nedajú nejako tu prekračovať. To, čo je technicky prejditeľné, to pokojne prejdem. Tak, dáme to takto, no a pozrite sa. Šup, hop. Bez problémov. Paráda. Ako ten X-Mode, to je parádny systém. No a ideme na takú komplikovanejšiu trasu. Tu si dáme, že terén. Tak. A tu ma čakajú kamienky. Sú tu také vysoké prejdené stupne, ale bez problémov si s nimi poradím. Ideme na takú trocha ťažšiu trasu. No, 220 mm svetlá výška. Tak minimálne ten začiatok vyskúšame. Tak. Poradí si s tým. Pozrite sa na ten náklon. Minimálne takto to skúsim prejsť, tak toto je pekný uhol, ktorý ukazuje, ako je to s krížením náprav. Tak teraz sa viem spoľahnúť reálne na ten pohyb 4x4 a som rád, že je stály tento pohyb, že nemusím nič nastavovať a bez problémov prejdem aj takéto pomerne náročné trasy. Vidíte, ako fungujú tie kolesá a zároveň to zobrazuje celý tento systém, ako sa s tým dá pracovať. Tak, potiaľ to v pohode. No a teraz si skúsim nájsť nejakú svoju trasu.
ako toto prejsť. Minimálne jedno koleso mám na dobrej trase. No, som sa viacej bál, ako to reálne bolo. Tak toto som prešiel tak, že som si mohol vyšpárať nos. A kľudne prejdeme. Je to tak? Subaru Crosstrek si s takýmto niečím poradí, ale teda naozaj bez problémov. No, tak skúsime takýto terén. To je brnkačka pre Crosstrek. To není o čom. To idem ako po diaľnici. V podstate, no, tuto stočím. Pozrite sa, ako je to s uhlom natočenia. No, paráda. Dobre. Nechcem to buchnúť, takže idem takto normálne. No a teraz pôjdeme dovnútra. Super. Myslím, že s týmto si poradí bez problémov. Ešte na druhú stranu. Tak. Toto je ono. Toto sme chceli. Takto by to malo vyzerať. A ešte raz to prebehneme. Čonak je, čo si pamätám, taká zaujímavá časť, kde to viem tak pekne nahnúť. No, myslím, že toto je ono. Takže ako je to s tým bočným náklonom? 18 stupňov. Paráda. A krásne zaberajú aj kolesá. No, toto už je také viacej bahnové, takže dáme bahno. Áno. Dávam pozor. Dobre. No, musím povedať, že trocha upravujem svoje konštatovanie o tom, že to neprejde v úplne akýkoľvek terén. Nehovorím, niečo nie, ale prejde toho fakt veľa. Dobre. No potom, ako sme vyskúšali terénnu jazdu, tak je čas aj na takú pánsku jazdu po diaľnici. Takže smerom Bratislava a ideme po novom úseku diaľnice. Teda toto bude asi R4. No a vyskúšame, ako je to s jazdou. Myslím, že tento navigátor, alebo tento spôsob zobrazenia náklonu už teraz nebudeme asi potrebovať. No dobre vidno, že je to 4x4 a že je to naozaj stály záber 4x4, ale ideme na niečo také, čo nám zobrazí napríklad, kde sa nachádzame. Takže ide o mapu, no a ideme na to. Ja som vám vravel, že tá spotreba je naozaj väčšia vtedy, keď sme išli na tie terénne jazdy. Naberal som 11,4, ako som povedal, niečo ako viacej ako 10 litrov na 100 km styk, musíte počítať. Ale teraz si to vychutnáme tak, ako to má byť. Takže zaradím všetkých asistentov, ktorí zároveň sú v tejto časti. Tu mám 3 kamery, ktoré dokážu snímať všetky informácie okolo mňa. Teraz vidím, že mám auto pred sebou, takže ide o adaptívny tempomat. Takisto mám signalizáciu auta v letmom uhle, pekne sa spomalí. Teraz mám cestu pripravenú pred seba. Mám smerovku a idem. Dáme ešte, aby som mal navigáciu v rámci jazdného pruhu, takže ak by som to chcel, tak mám navigáciu v rámci jazdného pruhu, ale to určite neodporúčam robiť, pretože jednak si myslím, že to nie je bezpečné a zároveň treba držať volant. No,
Takže momentálne 125, takže ideme na tých 130. Áno. Dáme ustálenú jazdu. Je tu signalizácia toho, že prekračujem jazdný pruh, signalizácia toho, že mám auto za sebou. OK, takže pri tej 130 mám otáčky 2,5 tisíca, spotreba niekde okolo 10 litrov, keď idem 130 km za hodinu. Ja si to môžem užívať, je to vlastne systém, kedy môžem naozaj používať všetky možnosti, čo sa týka navigácie, čo sa týka asistentov, tak by som mal úplne pohodlný. Dokončil som túto jazdu. Vidíte, že auto je pekne špinavé, takže máme 10 minút zábavy a kopu roboty s umývaním. Chceme vrátiť auto tak, ako má byť, ale vidíte, Subaru Crosstrek si po vhode poradí s takýmto terénom. A je to auto pre ľudí, ktorí nemajú nejaké veľké skúsenosti s jazdou na terén. Myslím si, že toto je auto, ktoré jednak po technologickej stránke dobre vyzerá. Zároveň je to auto, s ktorým pohodlne jazdíte na spevnených komunikáciách a keď k tomu príde, že potrebujete ísť kdesi na svoju chatu a tá cesta nie je celkom ideálna, Subaru Crosstrek vám k tomu pomôže. To je všetko. Verím, sa vám video páčilo. Ak je tak, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. To je ono, Subaru Crosstrek 2.0i v novinárskej verzii.